Čauky cestovatelia, toto je Miška z cestovky Objavuj svet. Nachádzame sa teraz konkrétne na Madeire, v nádhernom vyhľadávanom mieste, ktorý sa nazýva Fanel. Je to pôvodný zachovalý les, tzv. Laurisilva, čiže zoskupenie stromov, prevažne vavrínovcov. Tieto všetky, ktoré tu vidíte, sa nazývajú vavrínovec madejrský. Je to endemit, ktorý sa vyskytuje na Madeire, z teda čeladí vavrínovitých. No a je to krásne magické miesto. Zrovna teraz nám vyšlo nádherné počasie. Inak sa tu stretnete s hmlami, s vetrom, s dažďom, mrholením. A dneska nám vyšlo krásne počasie, čiže vidno široko ďaleko. Inokedy tu trošku tápete a nevidíte meter pred seba. Takže nám to krásne vyšlo a ak to chcete zažiť aj vy, tak nech sa páči. S cestovkou Objavuj svet so mnou na Madeiru. Majte sa!